Ahojte, vítajte opäť na mojom kanáli, som tu s novým videom. Rozhodla som sa natočiť video také Get Ready With Me, nakoľko som bola pred 2 dňami v piatok na koncerte a celkom sa mi to moje líčenie páčilo. Tak som si povedala, že si ho môžeme takto spraviť na video. Pleťovku ja som si už spravila, full face, a môžeme sa hneď vrhnúť na oči. Ešte chcem poďakovať všetkým novým odberateľom, že ste klikli na tlačítko subscribe, alebo teda odoberať a pozeráte môj kanál. Som za to veľmi vďačná, teším sa a poďme už teraz na to. Bude sa jednať o také smoky a líčenie, nakoľko to bol viac menej taký rokovejší koncert. V piatok som navštívila v Novom meste klub Za rampami, kde teda zavítala košická kapela Noc za deň, ktorú strašne milujem, už strašne obrovsky dlhé roky. A keďže oni sú takí bohémy / rokovo mierne založení, tak som si povedala, že pôjdem taký rokovejší štýl, takže aj to líčenie som tak komponovala, oblečenie, aj proste všetky doplnky. Takže som si povedala, že to bude teda také smoky aj hnedo-čierne líčenie. Na líčenie som používala tieto dve paletky od Profusion Gold Rush a od Morphe z Jaclyn Hill túto paletku. Ako prvý tieník som zvolila z tejto paletky telový, ktorému teda dávam dobre zabrať, pretože je fantastický. Ja tieto matné telovky veľmi môžem. Nie vždy si teda nimi zapraším celé viečko, ale tentokrát som to urobila, pretože v podstate na celé viečko toto pohyblivé nejak extra už potom tieň dávať nebudem. Budeme viac menej robiť také smoky linky plus teda s dotiahnutím tohto vonkajšieho očného kútika. Ešte sa chcem veľmi poďakovať za neskutočné pozretie môjho posledného videa. Vcelku tomu rozumiem, prečo bolo hodne pozerané. Určite aj z toho titulu, že napomôže ženám zväčšiť oko, alebo teda zdvihnúť oko, hej, nadvihnúť jemne tieto ovisnuté viečka. Takže, ale tak som sa len nad tým ako pozastavila, že ako je možné, že to tak teda naozaj tí ľudia vyhľadávajú, že ozaj to si musíš asi fakt kliknúť na ten YouTube do toho vyhľadávača, že spadnú tie viečka a mňa veľmi zaujímalo, že či teda koľké video nejaké to moje vyskočí, ale veľmi sa teším, pretože pomaly za chvíľu verím tomu, že tam bude tá 1000 zhliadnutí, čož teda pre mňa to je proste jednoducho obrovská záležitosť a ja sa z toho strašne teším, takže ďakujem ešte raz. No aj vďaka teda tomu videu mi naskakali nejakí noví odberatelia, takže wow, teším sa. Dobre, viečko máme zaprašené a čo som vlastne urobila, že som si zobrala hnedú linku na oči v ceruske. No inak práve teraz akurát nemôžem nájsť tú cerusku, ktorú som používala, ale v podstate je to úplne jedno. Podstatné je, aby tá ceruska dobre písala, mala proste takú dobrú stopu. A čo som spravila, takto som si viedla jemnú líniu od konca oka mierne takto dohora. Spravila som si takú nepríliš presnú, hrubšiu linku. No a nakoľko, keď ja otvorím oko a môžete vidieť, že v podstate deformujem si tým tú linku, pretože už je hrubšia a už mi tam to viečko padá, tak som tú linku potiahla aj do záhybu. Si takto nejako. Toto je základ, ktorý keď aj otvoríte oko, tak je to lichotivejší pohľad na to oko, ako keď by som tam
už s tým, s tou ceruskou nešla do toho záhybu. No a prečo som zvolila vlastne paletku od Jaclyn Hill z spolupráci s Morphe, pretože ja neskutočne milujem tieto hnedé tiene. Jednakže sú fantasticky pigmentované, jednakže sú jednoducho sa mi páčia tie odtiene, že toto je vlastne úplne taká tmavo až čierno-hnedá, toto je taká čokoládovejšia, kapučínkové, samozrejme aj leskle, ale teda tie dnes používať nebudem. Akurát čo idem si dať túto takú okrovú farbičku do záhybu oka. Kľudne aj teraz na túto cerusku a kvázi mierne nad ňu si dám tento okrový tienik. S ľahkou rukou, štetec držím až takto na konci, aby to bolo veľmi zľahka. Inak toto video som si hovorila, že natočím včera. Ešte som to aj spomínala, Saška mala liveku a hovorím, že OK, idem ja točiť teda, keď sa pýtala, že čo budeme robiť, ale povedzme si, keďže som bola v piatok na koncerte, nebola možnosť sa venovať nejak synovi, tak hovorím, tak teda čo budeme robiť dnes, ako teda v sobotu. A on mi hovorí, mami, poďme na Javorinu. No to je ten náš slávny taký väčší kopec nad Starou Turou, asi 12 kilometrov. A teda, lebo sme vedeli, že je tam sneh a nakoľko dostal pod stromček súpravu lyžiarskú, tak hovorím, no vieš čo, kde to využiješ, keď ten sneh jednoducho nebude. A ľudia, on naozaj nebude. Bavila som sa s mojim bratom, ktorý pracuje pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky a robili taký prieskum a zistili, že naposledy bola súvislá pokrývka snehu na Slovensku počas vianočných sviatkov, to znamená 24, 25, 26, naposledy bola súvislá vrstva snehu viac menej na celom území Slovenska v roku 2002. Áno, to máme už 21 rokov od vtedy, čo naozaj bolo viac menej na celom území Slovenska sneh a je to čím ďalej tým horšie. Takže preto som povedala, ok, je tam sneh, aj keď nie je extrémne veľa, tuto vám švihnem niekde fotku, ako sme sa teda klzali, alebo teda on sa šmíkal na boboch. Už ani tam v tomto období proste nie je to o snehu tak ako po minulé roky. Takže chceli sme to využiť, tak sme išli, tak preto som netočila. Tak som si to nechala na dnes, čo je dnes nedeľa 15. januára, takže takto. Zoberiem si takýto plochší štetec a idem do týchto dvoch farbičiek, ktoré trošku zmiešam. A vlastne budem chodiť po tej línii toho náčrtu tou ceruskou. Toto nemusí byť nejako extrémne precízne, ale iba tak si to tam trošku po tej línii šmodrchám. Toto je naozaj také líčenie, kde nemusíte mať tú ruku úplne takú, hej, že rovné línie. Tu, keď vám aj ubehne, všetko sa to dá vlastne určitým spôsobom zakamuflovať, takže no a vždy treba takto otvoriť to oko, pozrieť sa, kde treba dodať, kde treba ubrať. Čakajte, asi trošku asi nižšie to svetlo, aby som to lepšie videla, lebo opäť je strašná tma. A ideme to takto stmavovať opticky. Zväčšiť oko. Tak toto rozmažem. Zoberem si teraz tento svetlejší tienik. A ten s tým pôjdem tak nedbalo viac menej okolo. A rozotriem to veľkým blendovacím štetcom. Vidíte, že nejdem po tých hranách nejako presne, ale len takto, dostratená.
Z druhej paletky si zoberiem tento tienik, ktorý je taký škoricový a ten si dávam na spodnú líniu oka. A kľudne aj takýmto väčším štecom a popreťahujem to vlastne na vrchnú časť. Teraz si vezmem takýto štedec, ktorý je v podstate na linky, ale nie je príliš detailný, takže ho nepoužívam. Zoberiem si druhú najtmavšiu farbičku z Jaclyn paletky, to je táto tmavohnedá, až taká čierna. Nepoužívam žiadne linky, či už tekuté vo fixke, ale všetko to takto robím tieňom. No a takisto teraz spravím tú líniu zase do záhybu. A idem to rozmazávať, ale ceruskovým štetcom. Čiže úplne nie do nejakého stratená, ale viac menej iba tak na hrubo. No a tým hnedým tieňom môžem teraz trošku vyplniť ten vonkajší kútik. Ak by sa vám mal aj nejaký taký väčší prúser spraviť, že sa vám to tu bude nejako príliš flákatieť alebo čo, tak ja vravím, že najväčšia záchrana preto je mať umelé mihalnice, ktorými častokrát tie nedokonalosti viete skryť. Ale pevne verím, že sa vám to teda nestane. Vidíte, že tu už držím ten štetec bližšie, to znamená, už chcem, aby som viacej zatlačila, aby som bola viac menej taká agresívnejšia s tým štetcom. Inak ja som ako na koncerte veľmi, veľmi dávno nebola. Ani neviem teraz presnejšie povedať, že ktorý bol môj posledný. Ale teda musím povedať, že tento stál neskutočne za to, ako som spomínala. Ja už túto kapelu noc a deň počúvam veľmi dlho. A chcela som sa vás spýtať, že či chodíte na nejaké koncerty, alebo za akou kultúrou teraz po vlastne obrovsky dlhej dobe, ako bol COVID, nič nebolo. Či ste si znova osvojili tento zvyk chodiť niekde do spoločnosti, kultúrne sa stále vzdelávať a tak ďalej. Že či chodívate neviem, do divadla, alebo chodíte teda na tie koncerty, alebo na nejaké tie stand-upy a tak. Pretože ja by som teraz chcela tiež začať chodiť trošku častejšie, jednak je to proste určitý správny druh kultúry. Dobre strávený čas a nielen dobre, že strávený čas, ale aj vhodná investícia, tak by som povedala. Beriem si znova tento telový tieň z Profusion paletky. Dám trošku dopredu. Ako keby si to tam mierne začistím. Vezmem si malý detailný plochý štetec, naberiem si tento Illusion a ten si dám do vnútorného kútika na prejasnenie. Hustý štetec, tú svetlú a ja si to rada začisťujem aj takto pod okom, prečo nie, na také vyšejpovanie. Keď teda nepoužívam tie poduštičky, ktoré ste mohli už vidieť v mojom videu na to detailnejšie líčenie, tak si to takto niekedy začisťujem. OK. No a ideme stmavovať spodnú líniu riaz. To si zoberiem opäť skosený detailný. Takýto. A naberiem si najtmavšiu tú hnedú a budem ju dávať na spodnú líniu a prepájať s horným viečkom.
tomu vám samozrejme nesmie chýbať ceruzkový štetec, s ktorým to celé budeme blendiť. No a na záver si ešte beriem najtmavší tieň z paletky Morphe, a to je tento čierny tu v rohu, a s ním si ešte viacej začierním miesto pri tých mihalniciach. Čiernou ceruskou si ešte oramujem vnútornú hornú vodnú linku. Pre otvorenie pohľadu použijem ešte jumbo ceruzku vo tieni Milk. Keď mám teda nalepené mihalnice, tak vždy si skontrolujem vlastne, ako sú ešte nalepené. I keď teraz pri tom takom tmavom oku to až tak nie je vidno, tak ešte robím rada jeden úkon, ktorý som tu už spomínala. A to, že si začierním detailmi skosený štetec a prejdem si vlastne tú líniu, kde mám aj nalepené mihalnice. Robím to v prípade, že aj mám linku, alebo aj nemám linku. Teraz som si linku nerobila, je iba taká rozmazaná s tieňmi, a preto to ešte takto začierním, aby ten pásik z tých mihelníc nebol taký viditeľný. Dala som si teda moje posledné ketrisácké, tie staré, ktoré mám. A už teda neviem, do ktorých pôjdem, keď vypotrebujem aj tieto mihelničky. Pretože tieto boli jednoducho úžasné. Mali by sme apelovať na Catrice firmu, alebo teda Essence, aby urobili niečo takéto znova. Alebo ešte dobre sú tie Lush princesky od Essence, tie mám rada. Podľa mňa tie si asi budem kupovať. Len tie sú neni také... Tie sú také fluffy viacej, tieto sú také hustejšie, také dramatickejšie, no, tak by som to skôr povedala. To som si spravila také kombo týchto dvoch tekutých rúžov. Jeden je teda od Essence Day 8 Hour Matte a druhý je teda Gabriela Salvete s Peťou. To je akože zasprší, bože ľudia, toto je neskutočné. Ja teda našťastie mám teraz veľmi dobré obdobie, čo sa týka pohody a kľudu v duši a jedno s druhým, ale niektorí ľudia už musia byť z tohto hrozného počasia na nervy. Fakt, lebo slnko sa neukáže, ako je týždeň dlhý. Naozaj včera sme tú javorinu absolútne s Paťom vychytali. Bolo tam slniečko, bolo tam inak neskutočne národa. Nie je to tam stavené na nejaké extrémne veľké parkovanie a veľa aut. No, rátali sme to včera s ľuďmi, ktorí išli oproti mne na milimetre. Ja s tým môjim obrovským veľkým autom, takto sme sa proste míňali, obchádzali do zákopov. No a ešte ako bonus vám ukážem, ako sme dopadli a ako sme prišli z lyžovačky. Áno. Išla som navštíviť ešte jednu moju kamarátku a zapadla som do bahna. No, takže mi Paťko pomáhal tlačiť auto. Nevydalo. Zaprvé aj spadol do bahna, auto sme nevytiahli a nakoniec musel jej manžel použiť lano, aby ma dostal z toho bahna. Takže čo vám poviem, no lyžovačka, jak sa patrí, keď príde dieťa celé zasvinené. No ale hovorím, že najlepšie na týchto storkách je, že keď vidíte čiernu tmu a nič nebude dobré a v ten deň je to celé na holby, hej, alebo teda ukončíte ten večer, ten deň takto, tak si hovorím jednu vec. Ja viem, že sa v budúcnosti na tom budem len smiať, takže tá budúcnosť je už je teraz, hej. Gáte peren, kašľať na to, ale auto sa umie, ale hovorím, tie nervy v kýbli stáli za to. Tento pätín rúž som si dala sem a Essence som si dala na stred.
a vlastne doupravovala som to štecom. Stred. No a máme hotovo. Takže takto to dopadlo a ešte samozrejme si spravím prestrih, ako som vyzerala predtým a ako som vyzerala tesne pred koncertom, aby to naozaj bolo ako príprava z 0 na 100. Tak priatelia, sme na konci videa. Mohli ste vidieť teraz rozdiel a porovnanie z 0 na 100, ako ja nazývam tento môj druh videí, ktoré dúfam budem robiť častejšie. A toto už je teda kompletka, konečná, takto som bola nalíčená na koncert. Myslím, že sa mi to podarilo. Je to také smoky líčenie. Dúfam, že sa vám video páčilo a že si pozriete aj to budúce. Majte sa krásne, želám vám pekný budúci pracovný týždeň. Ahojte!